Do s elfmi, do hobbitmi a do čarodejníkmi. Svet nepotrebuje milión tú generickú fantasy a už vôbec nie miliard tú romantizy. Presne toto som si hovoril, keď som pocítil, že sa zo mňa niečo derie. Výsledkom je to, čo jeden kritik označil za kombináciu Monty Python a Mortal Kombat. Začalo to tým, že som ako vedecký publicista dlhé roky písal o kozmických planétach, pravekých potvorách, ako aj kultúrach a kulte doby bronzovej. V hlave mi vírili desiatky motívov, nadopovaných láskou k Lovecraftovi, Borgesovi a anime. Toto nemôže dopadnúť dobre. Spomenul som si na slová, s ktorými ma kedysi vyhodil môj psychiater. Zvažoval som viaceré riešenia. Ústovnícky spôsob života, buddhistický kláštor, lobotómiu, alebo jej menej invazívny ekvivalent vstúpiť do politiky. Potom sa mi vo víre motívov vykryštalizovali postavy. Extravagantné až bizarné, ambiciózne až groteskné, ale aj správni ľudia na nesprávnych miestach a v ešte nesprávnejších fázach svojho života. A hlavne v tých najnesprávnejších okamihoch. Bol som nadšený. Čím chcem povedať, že som bol zhrozený? Bol som zhrozený, čo sú to zastrelení týpkovia, ale zaujímalo ma, ako by sa správali, keby ich svet ohrozil bohodémon z doby bronzovej. A práve o tom je môj humoristicko-fantastický román Hlasy priepasti. V tejto knihe nenájdeš jediného elfa, hobita, čarodejníka ani trpazlíka. Ak nejakého predsa len nájdeš, za každého jedného dostaneš odo mňa 100 €.